Ahojte, volám sa Milan, som z okresu Senec a som nadšencom moderných technológií. V tomto dnešnom videu vás chcem oboznámiť s touto vecičkou, volá sa že Mira Screen, ktorý slúži na zrkadlenie vášho obrazu z mobilu alebo z tabletu, ktorý chcete vidieť v monitore alebo v televízore. Mira Screen má dva káble. Jeden slúži na pripojenie ku zdroju, to je tento USB kábel, a druhý kábel to je na prepojenie s vašou domácou Wi-Fi-nou, cez ktorú posielate fotky, videá alebo rôzne dáta. Tak sa spolu poďme pozrieť, ako sa Mira Screen pripája k monitoru. Postup je následovný. Zapneme televízor. Mira Screen vsunieme do jedného HDMI otvoru, ja tu mám 4, dáme sem do prvého, USB pripojíme sem, aby to malo vstup, tak, pozrieme sa na plochu, áno. Áno, tak toto naskočí. Zapneme si Wi-Fi-nu. Označíme Mira Screen. Automaticky ma pripojilo, nechcelo ani heslo. Keby od vás pýtalo heslo, tak heslo máte tu napísané, tu hore. No a dáme zrkadlenie. Si vybereme Mira Screen a naskočí vám telefón. Nájdeme nejaké fotky. Trebárs tieto. Fotky sa dajú aj zväčšovať. Môžeme si pustiť alebo nejaké video, napríklad toto. Ako ste videli, použitie Mira Screenu je veľmi jednoduché. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like, môžete ho zdieľať, poprípade si ma dať na odber, ak ste zvedaví, s akými novinkami prídem na budúce. Čaute.